Terézia Mešťanová, Čert a kača. V dedine sú hudci dnes, bude veľký majáles. Zvolávajú všetok ľud, kto máš nohy, tak tam buď. Kača, to je dievka stará, každému by nadávala. Keď však začnú husle hrať, k muzike chce utekať. Verše, básni a úryvky z prozaických diel ovládli 3. marca priestory Holíckeho centra voľného času. Konala sa tu obvodná súťaž v umeleckom prednese poézie a prózy Hurbanov pamätník. V spolupráci s mestom Holíč a CVČ podujatie zorganizovalo Záhorské osvetové stredisko Senica. Na 52. ročník tejto súťažnej prehliadky žiackých recitátorov prišlo predviesť svoje nadanie 23 reprezentantov základných škôl z Holíča, Brodského, Gbiel, Unína a Kopčian, ktorí sem postúpili ako víťazi školských kôl. Hneď si všimol, že všetky sliepky znášajú vajíčka a kohútik nerobil nič. Prečo si ty, kohút, taký pyšný a neužitočný a neznášaš vajcia ako ostatné sliepky? Naučím ťa ich znášať. Kohút zdvihol hlavu a povedal: Či? Nehovorí sa čo, ale prosím. Výkony jednotlivých súťažiacich pozorne sledovala trojčlenná odborná porota. Pri rozhodovaní mala neľahkú úlohu. Úroveň prednesu sa totiž podľa nej z roka na rok postupne zvyšuje. Objavujú sa tu skutočné talenty na recitácie, čo bolo aj poznať v tých prednesoch, ktoré skutočne vťahli do svojho deja. Sú tu recitátori, ktorí majú veľký potenciál, hlavne už v tých vyšších kategóriách. Skôr tí menší ešte majú čo robiť, ale majú vedenie také, že chcú tí učitelia, napriek tomu, aká je doba, takéto užitočnú vec, ako sú prednesy, robiť a pracovať s tými deťmi, takže aj tam vidím do budúcna, že to bude v poriadku. Ale tentokrát dvojka, trojka a zvlášť troká kategória mňa aspoň veľmi uniesla. Potešujúcou je i skutočnosť, že medzi mladými recitátormi pribúda súťažiacich chlapcov. Na obvodnej súťaži v Holíči tvorili takmer 1/3. Toto sledujeme aj v iných obvodoch, aj okresoch, aj v Senici, aj po dedinách, že veľa chlapcov sa zapája do týchto súťaží. Neviem, čím to je, že či si ich vyberajú učitelia, alebo naozaj sú takí šikovní, že veľa čítajú. Zväčša to tak býva, že sú to dobrí čitári a venujú sa poézii. A je tam určitý nárast tých chlapcov a dokonca výborných chlapcov, ktorí zdolávajú dievčence. A sú to takí, ktorí majú chuť aj byť hercami do budúcna. Ja konkrétne pracujem s jedným chlapcom, ktorý s veľkou chuťou recituje a je veľmi talentovaný a pozorujeme to aj v druhých obvodoch a okresoch. V prvej kategórii v prednese poézie porotu najviac zaujala Nikoleta Gajdúšková zo základnej školy Gbeli, ktorej udelila prvenstvo. V prednese prózy zvíťazil Jakub Jureňa, rovnako zo ZŠ Gbeli. Výťazkou druhej kategórie v prednese poézie sa stala Linda Frihauová zo základnej školy Unín. V prednese prózy si cenu za prvé miesto odniesol Michal Stronček zo ZŠ Gbeli. V tretej kategórii v prednese poézie zvíťazila Lucia Štajnerová z Holíckej základnej školy Bernolákova. Cenu za najlepší prednes prózy v tejto kategórii získala Natália Bolebruchová zo základnej školy Gbeli. Súťažiaci, ktorí obsadili prvé miesta, budú môcť potvrdiť svoje recitátorské kvality v okresnej súťaži Hurbanovho pamätníka, ktorá sa bude konať 17. apríla v Skalici.